Na, zadrhni sa. Donald, čo to bol za bláznivý nápad prihlásiť sa k bojovému loďstvu? Tam si nič nezarobíš. Peniaze nie sú všetko, strýko Držgroš. Ja chcem poznávať svet. Na to je najlepší globus. Už budem musieť ísť. Postaraj sa mi o synovcov. Čo som komu urobil, že mám robiť pestúnku týmto zbojníkom? Ty to už nejako zvládneš, strýko Držgroš. To ma teší. Aj nás, aj nás. Ej, čo sa dá robiť? Ideme domov. All right, zoženiem taxík. Netreba, chlapče. Pešo, sú to len slabé 4 kilometre. A na obed dostanete chutný, výživný syr. Tak, a sme tu. Toto je váš nový domov. Dagobert, vyneste batožinu mladých pánov do ich izby. Ako si želáte, pane? To je palác. A má aj sluhu. A my máme vlastnú izbu. Nakoniec by to nemuselo byť až také zlé. To je ale nuda. To nie je len nuda, to je maxi nuda. 3 dni nekonečnej nudy. Za celý ten čas nám nedovolili podniknúť jedinú vec. V tomto dome je 75 izieb a on nás trčí na povalu. Dobrý deň, páni. Dagobert, kde je strýko Držgroš? Už 3 dni sme ho nevideli. Je to veľmi zanepráznený človek, pán... Dui. Prirodzene. Viete, pán McDuck vás zveril na starosť mne. A stará sa o nás? Presne tak. Niečo som vám priniesol. Ak sú to zasa vzorky syra, vzbúrime sa. Požiadam vás, aby ste sa snažili ovládať svoje vášne. Je to iba list od vášho strýka Donalda. Sen s ním, daj mi ho, otvor ho. Kto by povedal, že tí zbojníci vedia čítať? Drahí chlapci, služba na lodi je vzrušujúca. Zvykám si a práca sa mi už začína dariť. Už aj sám generál Grimitz osobne prejavil o mňa záujem a pridelil mi veľmi nebezpečnú prácu pri stíhačkách. Dúfam, že sa máte dobre. Čoskoro sa vám znovu ozvem. Váš